Na Komisii územného rozvoja sme o tomto diskutovali a návrh komisie bol v tom, že vzhľadom k tomu, že sa jedná o súvislý pás od jednej komunikácie po druhú komunikáciu, aby sme sa vyhli tomu, čo bolo nad tým hore, že sme to začali predávať jednému a potom sme už kvázi nedodržali rovnaký postup. Komisia teda navrhla, dobre, druhé, toto je vidieť, ten súvislý pás, celý, mestský, všetky pozemky sú mestské, neodpredávať úplne až po ten chodník, to, čo sa stalo tam vyššie, vzhľadom k tomu, že v súčasne platnom územnom pláne máme tam zadefinovanú líniovú zeleň, verejnú plochu zelene, ktorá siaha približne do polovičky toho pozemku. Ono by bolo veľmi dobré, keby sme dodržiavali ten územný plán aj z toho titulu, že by sme tam aj tú zeleň naspäť sadili. Čiže komisia odporúča odpredať pozemok, ale približne v polovici tohoto pozemku. A potom po prípade, keby niekto, ale aby tam bola rezerva aj na tú v zmysle územného plánu, na líniovú zeleň, čo žiaľ hore už není verejná.